Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážená pani prednostka, vážená pani hlavná kontrolórka, vážení občania prítomní, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal a pozdravil na druhom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že všetci poslanci dostali písomné vyrozumenie o dnešnom zasadnutí aj s programom, navrhnutým programom. Ďalej konštatujem, že z 11 poslancov je prítomných 9 poslancov. Pán poslanec Vitták sa ospravedlnil a pani poslankyňa Ingrid Winklerová sa ospravedlnila, že bude meškať, takže vyzeralo tak, že by ešte mala prísť asi tak za hodinu. Takže obecné zastupiteľstvo je uznášanie schopné. Vystáť Kepišale, osmiel Kepišale, urak, Kibatol, vezetujeme, Fujerne, Nervne, Kadra, Šlokošov, Vineky, Sredeta, Ľubezlepa, Kepišale, Kaštule, Mášovi, Kriliešie, Ovoď Mar, Ambitre, ten Slovák, Neven, Konštatálom, hogy a Kepišale, Kaštule, Határozó képes, a 11 képviselőből 9 képviselő jelen van. Obdržali ste program dnešného rokovania, ktoré by som vám prečítal, takže navrhujem dnešný program, tak ako ste to obdržali. Za prvé je otvorenie, za druhé určenie zapisovateľa overovateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení, za piaté návrhy a pripomienky občanov, za šieste interpelácia poslancov, za siedme všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2018 o miestnych daniach, za 8. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 5/2018 o miestnom poplatku za komunálny odpad a poplatku za drobný stavebný odpad, za 9. programový rozpočet obce Veľké Úľany na obdobie 2019-2021 a rozpočet rozpočtových a príspevkových organizácií obce Veľké Úľany na rok 2019. Za 10. rôzne, za 11. diskúzia, za 12. záver. Pýtam sa, má niekto návrh na zmenu programu? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za, aby sme sa dnes riadili týmto programom, vyhnutím ruky. Hlasujeme, ďakujem. Je niekto proti? Nikto? Držal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že sme program dnešného rokovania schválili. Jak ustanovuje zákon, tento program, ktorý ste obdržali, tak tento program musí byť odsúhlasený hneď na začiatku nášho rokovania. A návrhy až po odsúhlasení programu je možné dávať návrhy. Takže ja by som hneď mal jeden návrh. S nedopatrením do programu sa zabudol jeden bod, a to zmena rozpočtu. Vždy ku koncu roku, potom pani prednostka obecného úradu nám vysvetlí, vlastne vy, čo ste už dávnejšie poslanci, tak vieme, že ku koncu roku máte drobné, nepredvídateľné zmeny, ktoré ešte do 31.12. sa vyskytnú, tak ešte na tie zmeny musíme odsúhlasiť. Takže navrhujem namiesto programu číslo 10 doplniť program zmena rozpočtu 2018. Tým pádom bod 11. výbor rôzne, bod 12. diskusia a bod 13. záver. Takže program ešte raz prečítam, ja navrhujem touto zmenou, by bol nasledovný program, za prvé otvorenie, za druhé určenie zapisovateľa overovateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení, za piate návrhové pripomienky občanov, za šieste interpelácie poslancov, za siedme všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2018 o miestnych daniach, za osme všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2018 o miestnom poplatku za komunálny odpad a poplatku za drobný stavebný odpad, za 9. programový rozpočet obce Veľké Úľany na obdobie 2019-2021, za 10. zmena rozpočtu 2018, za 11. rôzne, za 12. diskúzia, za 13. záver. Má niekto nejaké pripomienky? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za, aby sme sa dnes riadili týmto programom, touto zmenou, vyhnutím ruky, hlasujeme.
Ďakujem. Nie je nikto proti. Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania. Nikto. Konštatujem, že budeme sa riadiť týmto programom. Takže prejdeme k bodu číslo 2, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Alžbetu Sárazovú a za overovateľov zápisnice pánov poslancov Zoltána Máriša a Tibora Čemeza. Prejdeme k bodu 3, voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem bez titulov pani poslankyňu Juditku Danišovú, Kristiána Šercela a Ludovita Hanzela. Má niekto iný návrh do návrhovej komisie? Súhlasíte s týmto návrhom? Pokiaľ nemáte žiadne návrhy, dávam hlasovať, kto je za, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Vyhnutím ruky, hlasujeme. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že návrhová komisia bude pracovať v zložení poslancov Judita Danišová, Kristiána Šercela a Ludovita Hanzela. Prejdeme k štvrtému bodu, kontrola plnenia uznesení. Na prvom zasadnutí uznesenia bola uložená jedna úloha, a to uznesení číslo 7, pomlčka OZ, lomeno 2018, bod číslo 6, písmeno C, ukladá predsedom komisii predložiť na najbližšie zasadnutie obecného zastupiteľstva návrhy na voľbu členov komisii v počte 7 osôb. Takže nech sa páči, týmto otváram tento bod a poprosím jednotlivých predsedov, ktorí boli volení na predchádzajúce zasadnutie, aby predložili svoje návrhy na členov jednotlivých komisií. Tak s tým začnem. Takže pán poslanec Zoltán Máriš, predseda finančnej komisie, nech sa páči. Má slovo. Takže ja dávam návrh finančnej komisie. Nečítam. Ja poprosím o to, aby sme písali. Pani prednostka, môžeme sem písať, aby som vedel potom do uznesenia prečítať. Takže navrhujem členom Križanová Marta. Účtovníčka obecného úradu. Tomnejová Andrea. Tancošová Andrea. Fárez Pavol. Hecner Zuzana. Tomovičová Mária. A ešte mám od dvoch, ešte nemám odpoveď, takže ja by som nemal ešte voľné listovateľa. Keď sa to bolo, keby sa to dalo do toho. Dobre, ďakujem. Pokladám tomu diskuziu. Máte nejaké iné návrhy z poslancov? Dobre, tak ideme ďalej. Nech sa páči pani poslankyňa Juditka Danišová. No, ja som teda po zvážení rozmýšľala dosť veľa na komisii sociálneho a zdravotného, ale napokon sme sa ospovedala som tie isté členky, ktoré som mala už 4 roky, dokonca niektoré tam boli už viac ako 4 roky. Takže navrhujem Ivetku Šafárikovú, Editu Mincevú, Zuzanu Heribanovú Grbovú, Eriku Mučkovú, Vieru Mancalovú a Ivetu Laponiovú. Koľko je? 6. Zatiaľ sú nejaké návrhy, čo sa týka 7. člena. Zatiaľ ešte nepadlo celkové rozhodnutie, takže tam by som si dala ešte priestor na toho 7. člena, keď by sa dal. Ďakujem veľmi pekne. Už sa páči, pán poslanec Lanteš. Do
komisie výstavby životného prostredia a cestovného ruchu navrhujem Petra Šercela, Pavola Sáraza, Roberta Štolsa, Karola Lakatoša, Zuzanu Ďurkovičovú, Jozefa Straku a Kristiána Liptáka. Je ich 7? 7, ja ich mám všetkých. Máme všetky podchytené? Ešte nie, ešte raz poprosím. Ešte raz. Takže Petr Šercel, Pavol Sáraz, Robert Štols, Karol Lakatoš, Zuzana Ďurkovičová, Jozef Straka a Kristián Liptáka. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa, môžem ho. Ako predsedkyňa komisie navrhujem nasledujúcich členov. Katarína Straková, Silvia Kárša. Áno, takže ešte raz. Katarína Straková, Silvia Kárša, Vince Ankaj Claudio, Jozef Bičan, Ladislav Vodúr, Jan Švajcer a ako novú členku komisie Sabina Takáčová. Priateľka Švajcera, momentálne ona pracuje na okresnom súde v Galante, ako úradnička. Vyšiel súd na úradničke, teraz začala. Dobre, ďakujem pekne. Tak sa páči, pán poslanec Kristián Šercel. Tak do komisie kultúry a mládeže že sa vybral na ľudí Alžbetu Sárcovú, Alžbetu Randejovú, Ľudovita Hanzela, Igora Nemeta, Ivo Nemetovú, Richarda Urbana, a Nikoletu Kulínikovú. Sedem? Nie, sedem. Máme? Ešte raz poprosím. Od začiatku? Alžbetu Sárezovú, Alžbetu Rágojevú, Ludovita Hanzela, Tibora Nemeta, Ivo Nemetovú, Richarda Urbana, a Nikoletu Kulínikovú. Dobre, vám ďakujeme. Pani poslankyňa Čarita. Ja navrhujem do školstva vzdelania na komisii Adéla Tváni, Alžbetu Švátnevú, Ivetu Mnohovú, som spomínal, predsedovia komisii vyberajú ľudí podľa svojho zváženia alebo to, čo navrhujú ostatní poslanci, ale je na ich rozhodnutí, že s ktorými ľuďmi
chcú a budú vedieť spolupracovať. Takže oni sami o tom rozhodujú, že koho si vyberú a potom zastupiteľstvo to ešte má odsúhlasiť. Takže ale aj pred cestou otváram diskúziu, pokiaľ tu máte poslanci alebo poslankyne niekde nejaký návrh alebo niekým, že by ste nesúhlasili, že by ste sa chceli opýtať, či kto je, lebo možno nepoznáte všetkých, ale či máte nejaké pripomienky tým osobám, ktorí sú navrhnutí za jednotlivých členov jednotlivých komisí. Nemáte žiadne pripomienky? Takže návrh, pokiaľ nemáte... Keď mám to nie, tak sa potrebujete, takže je to nesprávne. Páno, pokiaľ... Sme vedeli to písať. Pred hlasovaním však. Ja vám prečítam, dám návrh na uznesenie. A predtým, ak budem sa hlasovať, tak sa opýtam, či máte nejaké pripomienky. Takže návrh na uznesenie. Obecne zastupiteľstvo Veľký Dunaj v súlade s ustanovením paragrafu 12 odsek 7 zákona číslo 369 lomeno 1990 o obecnom zriadení znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom druhom plánovanom zasadnutí dňa 12. decembra 2018 prijalo nasledovné uznesenie. Uznesenie číslo 13, pomočka HZ, lomeno 2018, bod číslo 4, schvaľuje členov Komisie finančnej a správy obecného majetku v zložení Kryžanová Marta, Korňajová Andreja, Tancošová Andreja, Sáraz Pavol, Metznerová Zuzana, Tomovičová Mária. Máte nejaké pripomienky? Pokiaľ nie, kto je za prijatie tohto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujte. Ďakujem, je niekto proti, nikto zdržal sa, niekto hlasovania, nikto. Konštatujem, že títo členovia boli zvolení do komisie finančnej a správy obecného majetku. Ďalší návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Veľký Dunaj v súlade s ustanovením paragrafu 12 odsek 7 zákona číslo 369 z roku 1990 uznesenie číslo 13 pomočka OZ 2018 bod číslo 4 schvaľuje členov komisie pre verejný poriadok a pre organizáciu miestnej samosprávy zložení Straková Katarína, Silvia Káša, Vinca Andrej Klaudia, Jozef Byčan, Ladislav Hodur, Jan Švajcer, Sabina Takáčová. Má niekto nejaké pripomienky k tomuto návrhu? Pokiaľ nie, nedávam hlasovať, kto je za, aby týchto, čo som prečítal, pracovali v tejto komisii. Kto je za schválenie, vyhnutím ruky, hlasujeme. Ďakujem, ak vidím jednohlasne odsúhlasené. Ďalší návrh na uznesenie. Uznesenie, už znenie paragrafu a zákona nebudem čítať, prečítam vám len uznesenie číslo 13, pomočka OZ, lomeno 2018, bod číslo 4. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje členov Komisie kultúry a mládeže v následovnom zložení Alžbeta Zárazová, Alžbeta Prágajová, Ľudovít Hanzel, Tibor Nemeth, Eva Nemethová, Nikola Hulineková, Richard Urban. Všetko. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Vynosím ruky, hlasujeme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Návrh na uznesenie číslo 13, pomočka OZ 2018, bod číslo 4, písmeno C. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje členov Komisie životného prostredia a cestovného ruchu zložení Peter Šercel, Štos Robert, Lakatoš Karol, Jurkovišová Zuzana, Straka Jozef, Sáros Pavol, Kristián Lipták. Máte nejaké pripomienky? Pokiaľ nie, kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dvihnutím ruky, hlasujeme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené.
Návrh na uznesenie ďalšie. Uznesenie číslo 13/OZ/2018 bod číslo 4. Písmeno B obecné zastupiteľstvo schvaľuje členov komisie sociálneho zabezpečenia a zdravotnej starostlivosti v zložení Šafáriková Iveta, Vinceová Edita, Viera Mancalová, Iveta Aponiová, Zuzana Heribanová-Gergová, Erika Múčková. Máte pripomienky? Pokiaľ nie, kto je za prijatie tohto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujte. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ďalší návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 13/OZ/2018 bod číslo 4 písmeno D obecné zastupiteľstvo schvaľuje členov komisie školstva a vzdelávania v nasledovnom zložení Adel Radováni, Alžbeta Švardová, Iveta Manolová, Edita Katonová, Andrea Torňajová, Ingrid Winklerová. Máte nejaké pripomienky? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, dvihnutím ruky, hlasujte. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Máme všetky komisie? Ešte jedna, Ingrid Winklerová. To je komisia školka, ktorá sa nevyslala. A nie odovzdala? Nie, nie odovzdala. Dobre, takže v tomto bode, okrem komisie športu, pani poslankyňa hovorila, že príde v práci ešte. Pokiaľ nestíne, tak na najvyššom zastupiteľstve odsúhlasíme členov jej komisie. Takže v tomto bode kontrolné uznesenie v rámci uznesení iné konkrétne úlohy neboli vložené len týmto členom. Uzatváram bod číslo 4. Prejdeme k 5. bodu, a to sú návrhy a pripomienky občanov. Takže opýtam sa tu prítomných občanov, či máte nejaké pripomienky, návrhy. V tomto bode môžete vystúpiť a môžete sa pýtať alebo môžete dávať nejaké návrhy, nech sa páči, pokiaľ máte. Mám jednu otázku. Nech sa páči, pán Halas. Chcel by som sa len opýtať, že vakcína žije v 4500 a možno ani nevieme o tom, že máme tu odborníkov na niektoré témy, že či sme nerozmýšľali o tom, že by sme sa aj verejnosti opýtali, že či by nemal niekto záujem ašpirovať na niektoré teda komisie. Možno by to bolo prospešné, len či takýto nejaký nápad nebol. Všetko? Áno. Áno, ďakujem. Väčšinou, ja si myslím, že nie sme taká veľká obeta, my sme nepoznali sa navzájom a nemáme tu vlastne ani takých nových poslancov, okrem pána poslanca Lenčeša, ale on bol aj minulosti poslancom, že sa tu poznáme, tak už asi vieme vytipovať, že koho, s kým by chceli títo predsedovia spolupracovať. Ale pokiaľ hovorím, máte nejaké návrhy, treba dať týmto poslancom, ktorí sú predsedovia komisií a poprípade oni to rozmýšľajú, lebo jak ste počuli, niektoré komisie ešte nie sú v plnom zložení, ale pokiaľ máte nejaké odborníka, ale je to na zváženie aj tak potom to predsedu komisie. Dobre, čiže kľudne môže niekto z verejnosti prísť a daným predsedom a... Áno, pravda, že by chcel pracovať v tej komisii. To aj takto fungovalo vždy, len možno niektorí nevedeli o tom, ale zase je počet je 7, doteraz bolo 6 a teraz ich je 7, zvýšili sme, ale ja si myslím, že keď zoberiem stavebníctvo, tak keď tuto sa pozriem v tejto miestnosti, vidím jedného, druhého, čo ja viem, 3., 4., 5. a len tu. A v občanov stavebníctve robí strašne veľa ľudí. Takže možno aj tak vybrať len 7. Takže možno by, ale neviem, či by mali všetci záujem, pravda. Ale pokiaľ máte, nech sa páči, lebo nie je to dané, že ten člen musí robiť. Bolo aj také, že niektorý vystúpil, nechodil a prišlo potom k tomu, že ten člen bol odvolaný a navrhli sme ďalšie. Ale ak máte, nech sa páči, môžete navrhnúť. Mohla by sa takáto otázka položiť aj verejne medzi tých ľudí, ja neviem, na stránku obce alebo na tú facebookovú stránku obce, aby sa to teda tí občania dozvedeli? Ja si myslím, že už teraz, keď sme dneska odsúhlasili týchto členov,
ešte možno tam, kde ešte nie je voľný. Možno by mohlo byť, ale zase ja vám hovorím, že prihlásim sa občan niektorý, aby som vás zaujím tej komisii roli. A možno ten poslanec, ktorý má tú komisiu, povie, že no ja bohužiaľ toho človeka nepoznám dobre, alebo veľmi dobre ho poznám a ja s ním by som nevedel robiť komisii. Aj toto sa môže stať, lebo je to právo toho predsedu tej komisii. Lebo niektorí mali, niektorí mi hovorili, že dostávali aj 9, 10, že by mali záujem robiť tej komisii. A vybrali len tých 7, ktorých si on myslel, že pre neho bude akurát ten tím v zložení tých 7. Dobre, čiže nebude problém, ak niekto takúto otázku položí a následne príde niekto z takého? Jasne, nebude problém. To už niekto rozhodne a potom ten poslanec. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalej. Z občanov, keď nemá nikto za to, ja mám ešte jednu otázku. Pán Horvát. Pred dvoma rokmi, keď prišla pani nová riaditeľka do školy, tak v rámci predstavenia ste hovorili, že sa bude robiť audit školy, čo sa týka technického vybavenia technického stavu školy. Ja sa chcem opýtať, či takýto audit prebehol, lebo odtedy som o tom nič nepočul, som aktívny člen ZRPŠ, ale nemám informáciu o tom, že niečo takého sa udialo. Audit čo? Audit školy. Konkrétne elektroinštalácia, technický stav ostatných zariadení. No teraz hlavne mi o to povedať, dobre, ja preverím, zistím, že... A či prebehol taký audit? Ale kde ja som to mal povedať ja vtedy? Vtedy, pred dvoma rokmi. Na ZRPŠ? Áno. Ja na ZRPŠ. Nehovoril som o audite elektroinštalácií, to čo máme? To ja neviem, čo máme. Že prebehlo. Čiže to prebehlo. A kde je to zverejnené? Kde by sa to dalo pozrieť na hľadnúť? No zverejnené to nie, ale môžu to zverejniť. To bolo už pred nejakými 2 metrom. To asi tak, 2 roky. To už chápem teraz, na elektroinštalácii. Hej, to mám. Môžeme poskytnúť. No ja by som chcel upozorniť tieto veci, že na niektorých miestach je poškodený bleskozvod, ktorý tým pádom je nefunkčný, že bolo by to vhodné pozrieť. Mm-hmm. Dobre, ďakujem pekne. Ešte má niekto z vás? Pokiaľ neuzatváram, poprosím do zápisu, aby sme potom reagovať na to. Uzatváram tento bod nášho rokovania. Prejdeme k 6. bodu interpelácia poslancov. Ešte možno vrátime sa k týmto, ešte by som chcel podotknúť, že neviem, či poznáte, alebo možno pre nových poslancov, čo sa týka rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva, zákon 369 z roku 1990, paragraf 12, odsek 9 hovorí, že, a prečítam vám, ak na rokovanie požiada o slovo poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, poslanec Európskeho parlamentu, zástupca vlády alebo iného štátneho orgánu, slovo sa mu udeli. To znamená, že keby tu bol týmto, čo som čítal, tak udelí sa mu slovo. A potom ďalej pokračuje, môže sa udeliť aj ktorémukoľvek obyvateľovi obce. Čiže môže sa udeliť, ale nemusí sa udeliť. Preto sme my urobili to, že dali sme do rokovacieho poriadku, do programu, že my nechceme zneužívať vlastne tento rokovací poriadok, že by sme povedali niekedy, že neprideli slovo. Lebo nemusí sa udeliť slovo. Čiže preto sme dali v tomto bode, preto som sa vás pýtal, keď máte. Keď budeme pokračovať my už v ďalších bodoch, tak tam už nebudete mať môcť, vystupovať, pokiaľ to nie je niečo vážne. Takže aby ste vedeli, že rokovací poriadok je aktuálny. Nech sa páči, mám hlas. Chcel by som sa len opýtať, to znamená, že len v tomto jednom bode môžeme by položiť otázky, je mi to úplne jasné. Či by nebolo potom správne, že by tento bod bol úplne posledný. Viete, že budeme tu 2 hodiny počúvať a keby sme sa aj chceli zapojiť do diskusie, chápem to, že nemôžeme, ale ako na záver, či by sme sa nemohli potom k tým bodom vyjadriť. Môžeme, ja si myslím, že tým nemám problém. Pokiaľ navrhnem ja na najvyššom zasadnutí, že budete mať predposledný bod pred záverom, ak si želáte, pre nás nie je problém. Nie, ja myslím, že by to bolo ako efektívne, že niečo si to vypočujeme a chceme možno aj do niektorých iných bodov vstúpiť a logicky mi to nevychádza len tak, že by to bol ako posledný bod. Jasne. Ďakujem. V poslednom bode to bude také, troška také ťažké. No, pred záverom. No áno, že pred záverom budete mať predposledný bod, že my už odsúhlasíme všetky tie naše body, budú tu na bode rôzne žiadosti, odsúhlasíme s zastupiteľstvom a potom v tom poslednom bode sa opýtam, či máte nejaké pripomienky. Bude to také, viete, všelijaké.
Preto je to dobré, ja zase vám musím vysvetliť, že preto sa volia poslanci, že tí ľudia sú poverení obyvateľstvom, aby rozhodovali o veciach. Neviem si predstaviť, že áno, dneska tu si sedíte desiatí, ale keby prejavilo záujem 50-70 ľudí, budeme to robiť kultúráku alebo hore v dome služie. A teraz si predstavte, že všetci 70 by chceli sa dať svoju pripomienku tejto žiadosti, tamtej žiadosti, onakej žiadosti, to by bolo strašne, to sa nedá. To by sa nedalo kontrolovať, lebo reakcia by bola na reakciu. Zažili sme už, nechcem menovať, lebo je to nahrávané teraz, pánom J.V., ktorý chodil a nedal sa mu vysvetliť. Ja som mu to 10 razy vysvetlil a takto sme hovorili pol hodinu. On, ja. Preto využívame vlastne zákon. Nemáme s tým problém, aby ste sa niektorí veciam, zbytočne, aby sa schôdza nenatiahla a zbytočne ja chcem, aby zastupiteľstvo v kľude mohlo rokovať. Toľko k tomu. Ale najvyššie môžeme. Ja nemám s tým problém, aby to dávali niekde na koniec rokovania, dobre? Takže nech sa páči. Interpelácia poslancov, pani poslankyne, páni poslanci, interpelovať starostu, interpelovať prednostu obecného úradu, interpelovať mamu tu aj riaditeľa POVPS, pokiaľ máte nejaké otázky, čo sa týka ich kompetencií. Sme na začiatku, ja si myslím, že také nemáte, ale otváram diskusiu. Máte nejaké otázky? Nech sa páči, pán zástupca. Nech som poprosil o tomto zápisu. Nechcem teraz hneď odpovedať na to pána starostu a pani prednostu, že na najbližšie verejné zasadnutie, aby sme potom dostali materiál, že ktoré projekty boli úspešné, finančné vyčíslenie tých projektov a po prípade potom, že ktoré sú podané ešte pred schválením. Všetko? Áno. Ďakujem pekne. Máme do zápisu. Ešte niekto? Interpelácie. Ok, ja neuzatváram tento bod z nášho rokovania. Prejdeme k 7. bodu, a to všeobecne záväzne nariadenie číslo 4 z roku 2018 o miestnych daniach. Všetci ste obdržali návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach obce Veľké Úlany. Otvoril by som diskusiu týmto daniam len na rozrejmenie. Nemáme žiadne, nedostali sme žiadne návrhy, ani ja som sám nedával na zmenu, či už na zníženie alebo zvýšenie jednotlivých daní, či už je to daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, ubytovania, predania automaty alebo daň za nevýherné hracie prístroje. Všetko ostáva tak, ako to bolo doteraz. Takže nech sa páči diskuzii, máte nejaké otázky na hry? Nech sa páči pani prednostka obecného úradu dôvodovú správu, poprosím. Ďakujem. Na prvom pracovnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, teda 28. novembra, poslanci materiál dostali, aj druhý návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnom poplatku za komunálny odpad a poplatku za drobný stavebný odpad. Všeobecne záväzné nariadenie o miestnych daniach obce Veľké Úlany a všeobecne záväzné nariadenie o miestnom poplatku za komunálny odpad a poplatku za drobný stavebný odpad sa každoročne schvaľuje na nasledujúce zdaňovacie obdobie, to znamená na kalendárny rok. Pri tvorbe návrhu týchto všeobecne záväzné nariadení na rok 2019 sme vychádzali z platných všeobecne záväzných nariadení na rok 2018, nakoľko v tomto roku nebola vydaná nová legislatíva k zákone číslo 182 z roku 2004 zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady znenie neskôrších predpisov. Z toho dôvodu do návrhu neboli zapracované žiadne zmeny. V súčasnosti platné všeobecne záväzné nariadenia v praxi nepriniesli žiadne väčšie problémy. Predložené všeobecne záväzné nariadenia neboli prerokované v komisii obecného zastupiteľstva, tak ja ako prednostka
navrhujem schváliť všeobecné záležné nariadenie číslo 4, to je o miestnych daniach obce, ako aj číslo 5 o miestnom poplatku za komunálne. Dobre, ďakujem. Ďalším bodom rokovania. Ďakujem pekne, pani Bednoské, nech sa páči do diskusie ešte. Pokiaľ nemáte žiadne pripomienky, ani sa nemenia, tak návrh na uznesenie číslo 14/OZ/2018 pod číslo 7 obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2018 o miestnych daniach. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Vyvinutím ruky, hlasujeme. Ďakujem, ak vidím jednohlasne. Odsúhlasené. Prejdeme k ďalšiemu bodu nášho rokovania. Bod číslo 8, všeobecne záväzné nariadenie číslo 5/2018 o miestnom poplatku za komunálny odpad a poplatku za drobný stavebný odpad. Takže pani Petnoska už prečítala v podstate aj k tomuto bodu dôvodovú správu. Konštatujem, že nenavrhujeme ani za poplatok komunálneho odpadu a drobný stavebný odpad za žiadnu zmenu, nechávame v pôvodnom doterajšom stave tie poplatky. Ale otváram diskúziu, nech sa páči. Možno toľko by som povedal k tomu, že ono sa ten zákon teraz dosť prísňuje, povedú poplatok za uloženie, nie tento poplatok, o ktorom hovorím, poplatok za uloženie odpadu, ktoré sa platí na skládke. Štát už prijal zákon, že bude rapídne stúpať poplatok za uloženie. To preto robí, aby tlačil obce na to, aby viac separovali. Čiže my sme už na predošlom pracovnom nasadnutí hovorili sme o tom, že v tomto roku, na budúci rok nás čaká dosť taký vážny problém. Musíme vypracovať na budúci rok projekt a program, ako si predstavujeme v budúcnosti separovanie, ale všetkého v našej obci. Čiže sme hovorili o tom, že požiadame buď ministerstvo, alebo pozrieme ešte niektoré možno mesta, obce, ale ja chodím na radu z MOSu na radu, na sedenie, takže každá obec alebo každé mesto má inakšie, čiže potrebujeme my vypracovať určitý štatút, ktorý bude vyhovovať aj za 2, aj za 3, aj za 4 roky. Máme v tom obrovské medzery, nie len my, ale celé Združenie miest a obcí Slovenska, a to sami vidíte, takže potrebujeme na budúci rok, bude takou prioritou, aby sme vypracovali, ako si predstavujeme separáciu našej obci, aby sme mali čo najmenej odpadu, ktorý sa vyváža na skládku do čiernej vody. Aby sme znížili poplatok za uloženie a aby sme nedošli k tomu, že budeme musieť zvyšovať za poplatok, tak čo platia naši ľudia, naši občania, 19 eur na hlavu. Ak budeme dobre separovať, tak môže aj tomu dojsť, že možno niekedy znížime aj tých 19 eur na vyššiu sadzbu. Ale hovorím, štát má obrovské problémy s recykláciou, má obrovské problémy s odpadom, ktorý my vyseparujeme. Niektorí odpad nevedia a to by sme mohli o tom veľmi veľa hovoriť. Ale robí aj ministerstvo životného prostredia teraz už robí na tom, aby ten systém začal fungovať, ktorý vlastne vymyslel. Takže môžem dať hlasovať, nemáte pripomienky k tomuto bodu. Návrh na uznesenie číslo 15/OZ/2018, bod číslo 8, obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 5/2018 o miestnom poplatku za komunálny odpad a poplatku za drobný stavebný odpad.
Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme ďalšiemu bodu, bodu číslo 9. Programový rozpočet obce Veľké Lany na obdobie 2019 až 2021 a rozpočet rozpočtových a príspevkových organizácií obce Veľké Lany na rok 2019. Takže všetci ste obdržali návrh rozpočtu, ako aj dôvodovú správu na pracovnom zasadnutí, ktoré bolo v pondelok, sme už odoberali niektoré časti, takže ja by som možno otvoril diskusiu k rozpočtu. Ja by som len toľko spomenul, že rozpočet sa robil po voľbách, nakoľko sme ešte minulé zastupiteľstvo konštatovalo, že nebudeme robiť rozpočtom, lebo sme pred voľbami, aby nebolo, že sme urobili staré vedenie, urobili rozpočet, takže to nechali na nové vedenie. A bol síce krátkosť času, ale musím konštatovať, že programový rozpočet sa robí na 3 roky. Čiže to, čo bolo odsúhlasené minulý rok, to bolo na roky 2017, 18, 19, 20. Čiže rok 2019 už tam bol narozpočtovaný, čiže naplánovaný. Čiže tam sme robili možno len niektoré menšie zmeny, že sme tam navýšili financie na opravu chodníkov, ciest, autobusových zastávok a niektoré financie, ktoré nám vyplývajú z projektov eurofondov, ktoré ešte prebiehajú alebo budú platené na budúci rok. Myslím teraz na komunitné centrum, ktoré nastupuje tam firma, neviem, jak sa volajú, vyhrali súťaž, on tam nastupuje 5. januára a dokončia do konca apríla. Potom je tam vyúčtovanie jazdeckého areálu, tzv. Interreg projekt, čo máme s družobným mestom Janošomoria. Potom tam malo byť ešte, tam máte cyklotrasu naprojektovanú. Máme prvú etapu v poriadku. Škôlku tam nevidíte, pokiaľ dobre sa pamätám. Naplánovaná je, ale bohužiaľ škôlku sme dostali tento týždeň rozhodnutie Úradu pre verejné obstarávanie, že to verejné obstarávanie, ktoré prebehlo, UBO nám to zrušilo, takže ideme vypisovať nové verejné obstarávanie na výstavbu materskej škôlky, na čo máme s ministerstvom vlastne odsúhlasený 500 000 eur. No nech sa páči, máte nejaké otázky, pán poslanec Vánteš? Ja by som mal takú žiadosť, čítam návrh rozpočtu, časť výdavky, strana 8, začína sa to 65, položka 651003, úroky z úveru 24 bytových jednotiek Leninová až dole po úrok z úveru preklanovaný úrok. Takže 65, 1002. Pokúsil by som, že tieto pôžičky, keby máme splatné, čiže dokedy žijú ešte, a aby sme vedeli o tom, že jak sme na tom týmu to pôžičkami. Myslím, že by to chceli všetci poslanci. Myslím, že hovorím za všetkých. Na ďalšie zasadnutie, keby sa to dalo. Ďakujem pekne. Poprosím do zápisnice. O tom sme hovorili aj na pracovnom, takže už účtovníčka obecného úradu už aj to urobila, takže na ďalšie zasadnutie obdržíte. My vlastne máme úvery na všetky, to je štátny fond rozvoja bývania na všetkých 5 nájomných bytov, ktoré máme v obci.
dvakrát 24 bytová jednotka, jedenkrát 16 bytová jednotka na Sladkovičovskej a nad zdravotným strediskom 14 bytová jednotka a v strede obce tiež 14 bytová jednotka. To sú tie dlhodobé úvery s 1% úrokom. Ďalší úver ešte máme, čo sme stavali pred 10-12 rokmi, 24 bytová jednotka pri jazdeckom areáli na Leninovej, tam sa stavali garáže tam vzadu, čiže tam by malo byť nejakých 20 000 ešte splatiť. To je ďalší úver, potom úver sme brali na túto nadstavbu obecného úradu, všetci vieme, že pod nami konkrétne celé to bola dotácia ministerstva hospodárstva bez vlastných zdrojov, čiže 100% celé zateplenie, výmena, vykurovania elektriky, to sa robilo či od spodku až hore a ten výťah a tohto nastavbu, tam sa bral tedy úver. To je ten ďalší úver a naposledy, čo sa bral úver, a to bol ten kaštiel, o ktorom všetci viete. Takže tieto úvery máme. Všetkých 5 je na nájomné byty, ktoré sa nezapočítavajú do úverovej zaťaženosti obce. A do úverov zaťaženosti máme len, už len hovorím, garáže, obecný úrad a kaštiel. Ale dostanete to písomne. Ďakujem, nech sa páči ďalší v rozpočtu. Možno ešte na vysvetlenie, vždy hovorím o tom, lebo sám som to nepoznal ešte predtým, kým som nebol samozprávne nerobil, robil som predsedu telovýkonnej jednotky Veľké Úľany, keď som prebral po pánovi Mučkovi, Lacibovačimu Nebojemu, tak tie som prišiel a v úvozovkách búfal na stôl, že sme nedostali, mali sme naplánovaný určitý obnos peňazí a nedostali sme to od obce. Ale jak je to možné, že keď je to naplánované, my máme na to právo? Nie je to tak, preto je to plánovaný rozpočet. Pokiaľ sa nenaplní príjmová celá časť, 3,5 milióna, tak nemôžeme rozdeliť podľa toho, jak sme to tam naplánovali. Keď len príde o 100 000 menej, tak niekto nedostane. Nemôžeme to vždy rozdeliť tak, že 0,2% zoberieme každé. Niekde sa dá zobrať, alebo nie. Alebo na to, kde sa povie, že áno, vynecháme, ja neviem, autobusové zastavky a urobíme na ďalšie. A takto to bolo aj pri športe. Až potom som to pokopil, keď som začal robiť samozpráve, že aha, toto je plánované. Ale skutočnosť je vždy iná. Sú tu rôzne nepredvídané skutočnosti, ja neviem, niekde nám vyskočí havarijný stav a tak ďalej. Áno, máme aj určitú rezervu, ale niekedy na to nestačí. To len na vysvetlenie, že preto sa robia potom tie zmeny v rámci roka, dvakrát, trikrát aj zmeny rozpočtu. Takže nikto sa nechce k rozpočtu návrh na uznesenie. Ja, nech sa páči, pani hlavná kontrolórka, pardon. Dovoľte mi, aby som sa vyjadrila k návrhu rozpočtu. Pri skreslení stanoviska som vykázala z potvrdenia predloženého návrhu rozpočtu na rok 2019 a viacnosť ročného rozpočtu na roky 2020 až 2021. Mojou úlohou je posúdenie zostaveného rozpočtu, kde som sledovala výnos dane z príjmov poukázaný územnej samospráve a zapracovaný do celého rozpočtu dane a poplatky, ktoré súvisia s vydaním všetkých záväzných nariadení, potom zverejnenie tohto návrhu rozpočtu na webovom sídle a na úradnej tabuli obce. Tieto veci boli v poriadku a posudzujem tento návrh rozpočtu, ktorý bol predložený, takže zabezpečuje financovanie základných funkcií samosprávy a preneseného výkonu štátnej správy za predpokladu posledného rešpektovania právnych predpisov a dodržiavania maximálnej hospodárnosti pri vynakladaní rozpočtovaných prostriedkov.
preto vám odporúčam tento návrh na rok 2019 schváliť a návrh vyhačstročného rozpočtu na roky 2020 a 2021 zobrať na vedomie. Dobre, ďakujem vám, nech kontrolke, nech sa páči. Máte nejaké pripomienky, kde návrhy pani hlavnej kontrolky, alebo ešte k tomuto bodu? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 16/OZ/2018, bod číslo 9. Obecné zastupiteľstvo schválil programový rozpočet obce Veľké Úľany na obdobie 2019-2021 a rozpočet rozpočtových a príspevkových organizácií obce Veľké Úľany na rok 2019. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dvihnutím ruky. Hlasujme. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že rozpočet bol schválený. Prejdeme k bodu číslo 10, a to zmena rozpočtu a opravné položky. Poprosil by som pani prednostku, aby sa vyjadrila. Zmena schváleného rozpočtu na rok 2018 sa predkladá na obecné zastupiteľstvo s dôvodom zmien, ktoré vznikli nečakanými, neplánovanými príjmami a výdajmi. Z predchádzajúcich skúseností vieme, že posledné doklady týkajúce sa v našom prípade roku 2018 máme k dispozícii, teda fyzicky doklady k zaúčtovaniu, posledné prichádzajúce až okolo 20. nasledujúcom mesiaci. Preto zaúčtovanie všetkých podkladov nie je možné zaúčtovať v mesiaci december. Obce majú po vykonaní zmien rozpočtu povinnosť poskytnúť údaje aj o úpravách rozpočtu najskôr do 30. kalendárneho dňa v mesiaci, ktorý nasleduje po mesiaci, v ktorom bola vykonaná zmena rozpočtu do systému RISA Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Súčasne predkladám aj návrh tvorby opravnej položky k pohľadávkam najprv z daňových príjmov. Ku dňu, ku ktorému sa zostavuje účtovná zápierka, to je z 31. decembra 2018, je účtovná jednotka povinná upraviť ocenenie hodnoty majetku, to znamená vytvoriť opravné položky. Opravné položky sa vytvárajú, ak existuje opodstatnený predpoklad zníženia hodnoty majetku pod jeho účtovnú hodnotu. Môže sa zrušiť alebo zmeniť výška, ak nastane zmena predpokladu zníženia hodnoty. Opravné položky sa tvoria na základe opatrnosti, ak je opodstatnené predpokladať, že nastalo zníženie hodnoty majetku oproti pôvodnému oceneniu. Opravné položky sa vytvárajú len pri prechodnom znížení hodnoty majetku, zrušia sa, ak zanikne riziko, na ktoré boli vytvorené. Tvorba opravných položiek sa účtuje z pravidla na ťarku nákladov 558 a súťažen sa účtuje na ťarku alebo v prospech účtu 09. To však vôbec neznamená, že pohľadávku nie je potrebné uhradiť. Práve naopak, v prípade úhrady sa opravná položka rozpustí. Úplný odpis sa môže previesť až po vytvorení opravnej položky, ani po úplnom odpísaní majetku, teda predmetný majetok nezmizne z majetku, lebo sa vedie na podsúvavom účte. Návrh tvorby opravnej položky k pohľadávkám z daňových príjmov obce. Najprv daň z nehnuteľnosti u právnických osôb, to je spolu tak pozemky, stavby, byty, smeti a pes, spolu 8557,26 € U fyzických osôb je to 1964,61 €. Úhrady k opravným položkám, to suma 3499,10 € a dlhodobý nehmotný majetok, tam je suma 6709,25 €. Dobre, ďakujem. Má niekto nejakú otázku? Týmto zmenám hovoríme o zmenách. Pani poslankyňa, ktorý je podľa Ríšova. Čiže by ste to mohli vytvoriť, alebo zmeniť zmeniť? Toto sú zmeny už len, to je vniknú. Nás čakajú, tie maličké drobnosti, pretože to je 10.12, vieš, potom sadnúť ešte a rýchlo vyúčtovať účtovníčky. To sú len veľmi drobné zmeny. To každý rok, tak to robíme a všetky obce tak to robíme.
Vítam pani poslankyňu Šterovú. Ďakujem. Pokiaľ nemáte žiadne pripomienky, návrhy, návrh na uznesenie, uznesenie číslo 17/2018 bod číslo 10 obecné zastupiteľstvo schvaľuje. Zmenu rozpočtu chce veľké uľaní podľa skutočného plnenia 31.12.2018 na základe ustanovenia paragrafu 12 odsek 4 písmeno D zákona o rozpočtových pravidlách číslo 58/2004 zbierky zákonov písmeno B schvaľuje opravné položky pohľadávkam a daňovým príjmom za rok 2018. Kto je za prijatie rozsadobného uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujte. Ďakujem. Tak dobre som videl jedno vlastne. Odsúhlasím. Prejdeme ďalšiemu, a to je bod rôzne. Nie? Bod 10? Áno, 11. Bod 11, pardon. Komisia. Dobre. Takže dávam hlasovať, či súhlasíte s tým, aby sme sa vrátili k bodu číslo 4, kontrola finančných uznesení, kde mali predsedovia navrhnúť členov komisii. Kto je za, aby sme sa vrátili k tomu bodu, hlasujte. Ďakujem pekne. Takže odsúhlasené, tak poprosím pani poslankyňu Lindu Winterovú, aby navrhla členov na svoju komisiu. Mám ich všetky sedia, len teraz v rýchlosti, ak som prišla na nenapadá. Ja poprosím môjho kolegu, ktorého som tiež oslovila za člena komisie, aby ma potom doplnil, určite na to príde. Takže jednoznačne Zoltán Lenčev starší, Jozef Stráka mladší, Viera Mancalová, Zoltán Lenčev mladší, Iveta Aponi a ešte tí páni nepodajú. Nie, ešte dva sú, Dody bude ako pán riaditeľ VPS spolupracovať s nami úzko a preto sme sa v rámci spoločnej komunikácie dohodli, že dáme šancu mladším, my sme sa o to veľmi spolu bavili, takže je zase taká mladší a ešte dvaja. Nie. Baja, boli sú to baja páni. Áno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mám tu v druhom zložke zapísanú, čo skúpujem pani, takže ja sa ospravedlňujem tých dvoch doložiť. Dobre, tak budeme tak, že budeme pracovať, budeme to odsúhlasovať na ďalšom zasadnutí. Takže prejdeme k ďalšiemu bodu. Je to rôzne, bude rôzne. Obdržali ste jednotlivé body, a to návrh situácia poriadku a náplnenie práce komisie pri obecnom zastupiteľstve, návrh zápisov do obecnej kroniky, návrh plánu práce hlavnej kontrolky na prvý pol rok 2019, začnuté vysporiadanie sa nájomcom za nájomné 2017-2018 za nebytové priestory Valeria Kúpaliska, zapiate návrh na vymenovanie členov školskej rady materskej školy s vyučovacím jazykom maďarským. Alebo aj návrh na vymenovanie členov aj MŠVM, alebo ZŠVM, tam sme tiež. ZŠVM, tam je zmena tiež. Takže týchto 6 bodov.
Takže návrh okupácie o poriadku a náplne práce komisii pri obecnom zastupiteľstva. Pýtam sa, obdržali všetci predsedovia komisii? Áno. V zásade odmenilo aj poslanca obecného predsedovia členov komisii. Nie, aj predsedovia, aj poslanci poslanci. Ja všetci poslanci. Nech sa páči, otváram rokovanie tomuto bodu. Má niekto nejaké pripomienky? Súhlasíte s touto náplňou jednotlivých komisí? Aby som mal to nepovedal. Ja by som to odporúčil teraz len brať na vedomie, tým, aby potom jednotlivé komisie ešte mohli, keď zídu noví, aby mohli tomu ešte súhlasiť pripomienky. Takže sme to neodsúhlasovali len tak na obrebovať na vedomie. Viem, či máte aj iný názor. Ďakujem pekne za návrh. Mi sa páči ďalší. Nemáte žiadne pripomienky? Pani poslankyňa, dajte to vám. Možno ja by som mala nejakú otázočku v jednej časti, kde že tajomník komisie, na to som sa tak trošku pozastavila, že teda či v tej danej komisii nie, vlastne tak sa musí byť nejaký tajomník, ako nejakým spôsobom vymenovaný, ako môžeme ho nazvať iným spôsobom, alebo zapisovať. Lebo ja si myslím, že každej komisii máme takého človeka, len nie je tajomníkom tej komisie, lebo aby jeden alebo druhý by sa necítil nejak. Neviem, toto je môj názor, že toto by som... Nie, myslím si, že by nechaj možno nejaký iný názov mu dať, alebo pomenovanie, ako nechaj, neviem. Nie je to trošku také... A to je všetko? Áno, ďakujem. Ďakujem pekne. Má ešte niekde nejaké pripomienky? Takže vykladám sa názoru, že nechceme hlasovať, že dostanete priestor. Do najvyššieho zasadnutia si to prejdete, tieto náplne, a pokiaľ budete mať nejaké návrhy, tak poprosím do ďalšieho zasadnutia priniesť návrhy na zmenu. Takže návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 18, pomočka OZ 2018, bod číslo 11, písmena A, obecné zastupiteľstvo odročuje schválenie rokovacieho poriadku a náplne komisii pre obecnom zastupiteľstve na najvyššie zasadnutie OZ. To je za prijatie, ne? Uznesenia, ktoré som prečítal, vyhnutím ruky, hlasujte. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Takže ja poprosím, aby ste na tom pracovali, aby ste to prešli, a pokiaľ máte nejaké návrhy, tak ja sme to spomínali, že na obecný úrad na web, na pani prednoske, buď prednoska, zavínať Veľké Úľany, alebo obecný úrad Veľké Úľany, zaslať návrhy včas, aby sme vedeli potom to prepracovať alebo zapracovať do týchto náplní. Prejdeme ďalšiemu bodu, ako návrh zápisov do obecnej kroniky. Obdržali ste všetci tento zápis, tento materiál, kde je spracovaný roky 1945 až po 1964 a za volebné obdobie 64 až 71. Máme tento materiál od kronikárky. Ja mám ešte. Takže všetci ste obdržali tento materiál. Zo zákona nám vyplýva, že tú kroniku vždy po koncu roku určité obdobie kronikárka obecná musí spracovať.
a musí mi to obecné zastupiteľstvo odsúhlasiť. To, čo som vám už spomínal, že sme túto úlohu obce zameškali sme veľa rokov, takže teraz prijali sme také opatrenia rázne, že zastupiteľstvo vždy odsúhlasí, za aké obdobie musí za to spracovať. Takže teraz nám kronikárka predložila, že sa s tým držali, takže poprosím teraz ešte pána bývalého predsedu Komisie kultúry, aby dala stanovisko, aby nám prečítal stanovisko bývalej komisie. Nech sa páči, pán poslanec Háza. Ďakujem, to máme rokovanie 8. decembra. Stanovisko Komisie kultúry a školstva k návrhu zápisy kroniky za rok 64-71 a prechodné obdobie 45-64. Komisia kultúry a školstva pri obecnom zastupiteľstve hovorí, ktorá na svojom zasadnutí dňa 8. novembra 2018 prerokovala návrh na vykonanie zápisu do kroniky obce Veľkej Úľany za prechodné obdobie 45-64 a volebné obdobie 64-71, ktorý bol vypracovaný kronikárkou Alžbetou Sárazovou. Kronikárka podala podrobné vysvetlenie o tom, ako získala informácie do kroniky, informovala členom komisie, že všetkým poslancom obecného zastupiteľstva bol celý materiál zaslaný elektronickou formou dňa 15. októbra 2018. To, že v krátkosti podchytila v kronike aj prechodné obdobie po roku 45, považovala komisia za dobré. Nakoľko takto, kronika je aspoň voľným pokračovaním začiatočných zápisov prvej kroniky obce. Po podrobnom prerokovaní návrhu zápisu do kroniky Komisie kultúry a školstva pri obecnom zastupiteľstve návrh na vykonanie zápisu do kroniky obce Veľkej Úľany zobrala na vedenie a doporučuje obecnému zastupiteľstvu text kroniky schváliť. Na tom sa spodil na zasadnutí. To je všetko, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram diskusiu, čo sa týka kroniky. No materiál, máte nejaké... Tu si aj nemôžeme pamätať niektoré roky, ale niektoré sme ešte... Toto všetko len, čo sa pozbierali materiály, čo sa našli. Nech sa páči, ja som dal slovo kronikárke obce, nech sa páči, kde Tak vážené poslanky, nevážení poslanci, vážený pán starosta, už v novembri, keď sme schvaľovali ten predošlý zápis, som hovorila o tom, aj teraz je tu tá kronika, ktorá sa čiastočne písala do roku akože 68, ale nakoľko tam neboli spracované podľa rokov tie materiály a aj v zápise, čo som našla v okresnom archíve v Šali zo zasadnutia vtedajšieho pléna z roku 1968 alebo 69, teraz presne sa mi nepamätám, bolo napísané, že by bolo dobré ešte shrnúť nejaké materiály od toho roku 45 a ďalej, lebo tam naozaj bolo málo z toho vypracovaného. A práve preto som považovala za potrebné nadviazať na predošlé zápisy. Obecná kronika sa nepísala pravidelne, preto som sa pokúsila o významných udalostiach, ktoré sa odohrali v tých rokoch. A podľa tých volebných obdobiach, ako boli 54, 57 a ďalšie, som rozpísala, môžete sa na to pozrieť, tie najdôležitejšie udalosti, lebo napríklad tam bola dostavba základnej školy a také veci, aby sa to podchytilo, lebo nebolo to podchytené v tých starých. A od volieb v roku 1964 som sa už pokúsila naozaj presnejšie, podrobnejšie napísať všetko, čo som našla. Podklady mi poskytli jednak kroniky jednotlivých spoločenských organizácií obcí, ako aj niektorí občania, ktorí pracovali vtedy na obecnom úrade, v organizáciách, spoločenských organizáciách, ako aj niektorí občania, ktorí boli takí kúževnatí a písali napríklad o športe,
ako hrali naši futbalisti ktorý týždeň a tak som vedela zistiť aj niektoré mená tých športovcov napríklad. Využila som, ako som už hovorila, všetky dostupné materiály, ktoré sú v štátnom archíve Ministerstva vnútra Slovenskej republiky v Šali, vymoženosti internetu na získanie informácií o najvýznamnejších udalostiach vo svete, v Československu, ktoré aj uvádzam pri každom roku v časti úvod. Vzhľadom na odstup času nie v každom roku sa mi podarilo získať informácie z každej oblasti. Preto nie sú všetky oblasti zahrnuté do všetkých rokov. Niektoré oblasti sú obširnejšie a niektoré kratšie. Čo sa týka oblasti školstva, som ponechala obširnejšie, nakoľko kroniky škôl boli veľmi dobre vypracované v tom období a dali aj informácie o iných oblastiach, ako bola povedzme politická situácia, kultúrny život a podobne. Možno sa vám bude zdať, že je to trošku socialisticky, v úvodzovkách socialisticky napísané, ale nakoľko spracovávame to obdobie, tak tam nemôžeme písať naše dnešné pocity. Kronikár musí vždy podchytiť ten stav, ktorý vtedy je. Tak len toľko som chcela na vysvetlenie. A čo sa týka, lebo ja mám ešte ďalšiu úlohu, čo mám rozpracované dokonca a dokončené, len nechcela som zaťažiť obecné zastupiteľstvo naraz s tromi materiálmi, lebo úlohu mám ešte rok 2015 a 2017, a keď dovolíte, tak v priebehu prvého štvrť roku vám pošlem zase cez e-mail rok 2015, keď budete mať čas, aby ste mali na to naozaj priestor a čas prečítať, lebo zás to je už také obdobie, na ktoré si budete pamätať, takže môžete aj potom nejaké pripomienky, čo potom sa môžu doplniť, vynechať alebo tak. A zás v tom ďalšom, už v treťom štvrť roku posielam 2017. To už mám spracovať. 2015 a 2017 mám úlohu teraz, čo ešte musím poslať. Takže to... Aj 18... A potom mi dáš úlohu. No. Srústa. Takže 15 a 17 vám posielam. Krátkej dobe. Dobre, nech sa páči. Ďalšie dobe v tejto veci. Takže potom na vysvetlenie spracovávame tie predošlé roky, to čo už bolo teraz. Že... A súčasne spracovávame aj tie roky pre vás tento rok, na budúci rok 2018, aby sme vlastne sa dobehli, ja neviem, možno o 5 rokov, už budeme mať kompletnú, možno celú kroniku. Takže do uznesenia my navrhujem vlastne schváliť zápis do obecnej kroniky za prechodné obdobie 1945 až 1964 a za volebné obdobie 1964 a 1971. A v uznesení by sme mali uložiť kronikárke obce vypracovať zápis do knihy za obdobie 1971 až 76, takže to na ďalší rok. Čiže ona nám ku koncu roku, vlastne na budúci rok by sme mali schváliť 1971 až 76, ako aj rok 2018. Čiže na budúci rok my budeme schváľovať 71, 76 a 2018. Aj 15, aj 17. Aj 15, 16, 17. To, čo dáš na začiatku. Každý spätok bude to prejednáť. Dobre. Nevadí to, nie, tak sa dá, aby sme to dobili celé, aby sme mali kompletnú tú kroniku. Takže súhlasíte s tým, aby sme schválili to, čo bolo spracované, a aby sme uložili kronikárke obce vypracovať zápis do knihy za obdobie 1971-76 a za rok 2018. Tú úlohu, ktorú to už máš, tých 2015-16. Áno, tu budem posielať, 16 už máme schválené.
Takže pokiaľ nemáte pripomienky, návrh na uznesenie, môže sa zastupiteľstvo. Uznesenie číslo 18, poslanecká OD 2018 bod číslo 11. Písmeno B schvaľuje zápisy do obecnej kroniky za prechodné obdobie 1945 až 1964 a za volebné obdobie 1964 až 1971 a ukladá kronikárke obce vypracovať zápis do knihy do obecnej kroniky za obdobie 1971 až 1976 a za rok 2018. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dvihnutie ruky, hlasujte. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ďalší, tretí bod, bude rôzno návrh plánu práce hlavnej kontrolky za prvý rok 2019. Nech sa páči, pani hlavná kontrolka, predneste návrh práce za prvý pôrok. Ďakujem za slovo. Návrh plánu kontrolnej činnosti predkladám v súlade s paragrafom 18.1 písmena B zákona o obecnom zriadení číslo 569 z roku 90, platné znenie na prvý pôrok 2019. Úlohy sú následovné. Finančná kontrola hospodárenia obce za rok 2018 ako podklad k stanovisku hlavného kontrolóra k návrhu záverečného účtu obce Veľké Úľany za rok 2018. Vypracovanie stanoviska k návrhu záverečnému účtu za rok 2018. Kontrola výberu dane za psa, dane za ubytovanie a dane za užívanie verejného priestranstva v roku 2018. Pomoc pri príprave a predkladaní návrhov na nové všeobecné záväzné nariadenia a smernice obce z nadväznosti na všeobecné platné právne predpisy v Slovenskej republike a kontroly v zmysle v paragrafu 18, ktorý mi uloží obecné zastupiteľstvo, ak uzná za vhodné alebo bude mať pocit potreby. Ďakujem. Ďakujem za prednesený návrh. Mi sa páči, odvážim tú diskuziu. Chceme niečo ešte ďalej zapracovať, nejakú kontrolu vykonať. Toto je plán, návrh plánu kontrolnej činnosti, ale vieme, že na každom zastupiteľstve, pokiaľ máte nejaké návrhy alebo máme niekde nejaké pochybnosti, môžeme uložiť aj v rámci zasadnutia, uložiť aj mimo rámec tohto plánu aj ďalšie úlohy. Takže máte nejaké pripomienky k tomuto plánu? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie, obecné zastupiteľstvo, uznesenie číslo 18, pomočka OZ, lomeno 2018, bod číslo 11, schvaľuje plán práce hlavnej kontrolky na prvý pôrok 2019. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, minutím ruky, hlasujte. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ďakujem. Prejdeme ďalšiemu bodu, bude rôznom, a to je bod 4, vysporiadanie sa nájomcom za nájomné 2018 a 2017 roky za nebytové priestory areálu Kúpaliska. Vy, ktorí ste bývali poslanci aj z minulého volebného obdobia, dobre viete, že keď sa začala prestavba kúpaliska, keď pán Vršťák nájomca požiadal nás o to, že má záujem podať si projekt, čo môžu podnikatelia, rád by povedal, vypracoval projekt na rekonštrukciu kúpaliska, požiadal dotáciu a vtedy sme hovorili o tom, že nevieme, či tá žiadosť o dotáciu, či prejde a jakým spôsobom, tak sa dohodlo, že nebude platiť zatiaľ nájomné, že potom sa vysporiadáme. Ja osobne som s ním hovoril, že zatiaľ nebude platiť a potom sa nejak vysporiadáme. Takže nemáme vôbec uznesenie. Vtedy, keď som ja spomínal, u nás to figuruje naďalej 2017-18 ako nezaplatený nájom. Navrhujem, aby sme tie 2 roky
to činí nejakých 21 tisíc, to presne neviem teraz. Všetko je tu, pardon. Hej, takže nájomné za rok 2017 12x876,45 to činí 10 517,40 a nájomné za 2018, keď berem celý rok, tak je to tiež 10 517,40, dohromady 21 034. Ja by som navrhoval, aby sme odsúhlasili, že v týmto nájomným vlastne obec prispieje k rekonštrukcii kúpaliska. Lebo zatiaľ nám to figuruje v účtovníctve ako len zaplatené nájomné. A potom by som vám ešte povedal ďalšie, ale vy o tom už v podstate viete, že sme zaplatili už ďalšie faktúry, a to je 7 200 €. Však to potom by Martin je tu, by povedal, ja presne už si nepamätám, to je rekonštrukcia práce, príjazdovej cesty, plota areálu 7 200, potom Varga Piťu doniesol faktúru za nejakých 6 000 tiež, takže to sú naše, ja to vyčistím a potom na najnašom zasadnutí vyčistíme, že koľkým, jakým obnosom financií sme prispeli doteraz na rekonštrukciu kúpaliska. Nech sa páči, pána diskusiu tejto veci. Pane poslankyne, poslanci, váš návrh. Ja navrhujem, aby sa to takto vyriešilo. Takýmto spôsobom. Vydal by sa potom, že naraz, keď sa tu ukončí všetko, a tedy spraviť. Čo naraz? Tak keď sa dokončí kúpaliska, potom sa vysporiada. My nám to visí ako nedoplatok, my to musíme tieto dva roky už prijať uznesenie, že vlastne tieto financie nebudeme od neho žiadať. Lebo účtovnícka automaticky on vyzerá ako, že nejaký bude neplatiť. Ale bola to naša ústná dohoda, aj moja, aj zastupiteľstva, všetci, tak sme sa dohodli, že dotedy sa ešte nevedelo ani, že mu prejde projekt. Lebo vieme, že aké to bolo zdlhavé, koľko sa čakalo v ministerstvách, úvod, kontrola a tak ďalej, že dva roky sa to naťahovalo. Kým konečne tomu došlo, že aj hovoriac o úver a tak ďalej. Čo nechcem to teraz takto rozoberať. Nech sa páči, pán zástupca. Ja si myslím, že teraz to musím odsúhlasiť kvôli tomu, aby podľa účtovného zákona to bolo v poriadku, tých 21 tisíc a ostatné, potom nejak navrhoval pán starosta, že potom bude na ďalšom zasadnutí. Keď všetko bude presnými číslami. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, ale... Nech sa páči, pán poslanec Vázga. Myslím, že vám si vašnú, hoď paďu pivá 186, jež to by nový môj drak za Rejuvenation. No, keď sa nemusí, pán Šejtová, nech sa páči. Ja sa vám chcem pustiť, ako to rozumiem, že keď sa schváli teraz tento návrh, on bude figurovať ako neplatič a nebude mať žiadne krázy do výhovčíkov. Nie. To bude náš príspevok, vlastne tých 21 tisíc je náš príspevok v rekonštrukcii. Nech sa páči, že nikto nič nechýne. Čo, ale uznesenie platí? Nemusíme do toho hovoriť. Pani Berovská mi hovorí, že tu je platná na zmluva, podľa ktorej mal platiť. Museli by sme meniť buď dodatok zmluvy, ale keď uznesenie zastupiteľstva rozhodne, že áno, tak tým pádom je platné. A tam prečo potrebuje, že mám nájomné pohľadať dodatok potom na rok 2019, alebo nemá. Máme tomu uznesenie, návrh uznesenia, máme? Áno, tu. Nevidíte si ešte, že aký bude návrh? Dobre, sformulujeme návrh uznesenia. Ďakujem.
21 234. A v účtovníctve to jak sa to robí dokladne. On mi mal zapáčiť, aby sme mali dať ako rozpočet. To by mal byť taký zápočet? Kompenzácia? Ešte môžem niečo? Áno. Či nemá rádu, to je Martin tomu nejaké slova. Či dodať niečo? Či to nechce? Neviem, Martin, nech sa páči. Nepočul som, prepáč. Že či si chcem, nechce aj niečo dodať. Čo to dodať 2017-2012? Nemám k tomu niečo dodať, bola to naša ústna dôvoda. V 2016 sme sa tu stretli, skoro všetci poslanci sú aj terajšie, čo tedy boli. Dohodli sme sa, že keď projekt bude úspešný, zaplatím všetky vstupné poplatky, ktoré s tým súviseli, budete mi to kompenzovať nájomné. Myslím si, že tak to aj bolo. Keby to tak nebolo, určite by som dostal aj nejaké výzvy k tomu, že neplatím nájomné. Tie som neobdržal, tak si myslím, že bola to naša vzájomná dohoda. Bola to len ústna, niekoľkokrát som aj prosil Zuzku prednosku, že by sme to už nemohli dať na papier, lebo nás tlačil aj čas. Boli ste aj vy pracovne vyťažení, nestihlo sa to. Som rád, že teraz ste sa tak rozhodli, ako ste sa rozhodli. Bola to naša korektná dohoda. Áno, ďakujem. Nech sa páči, pán. Len jedna otázočka, keď na ďalšom zastupiteľstve sa bude robiť nejaké finálne vyúčtovanie, či by nebolo vhodné takisto Martina pozvať, aby sa rovno k tomu vyjadrilo z tej druhej strany. Či by sa to dalo tak riešiť oficiálne. Až keď sa bude. Áno, len raz sa vieme vyjadriť, nevieme, čiže tak som myslel, že či by bol oficiálne prizvaný, že toto a toto, toto ideme prebrať v rámci Kerkyry, aby sa vedel na to pripraviť. Nevieme, finálne už to niekedy bude. No hovorím, že keď to nastane. No keď to nastane, nie je problém. Ja už to nejaká. Budeme jedna s ním, alebo ešte tam niektoré veci bude treba dotiahnuť. Dobre, ďakujem. S poslancom má niekto. Pokiaľ nie, tak ja som sformuloval. Asi nedokončil som ešte, alebo tým potom uplatok. Za roky nie, že si hodol výšku 21 000. Aby sme prijali takýto, ja mám takýto návrh. Uznesenie, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje vysporiadanie sa s nájomcom za Martinom Bešťákom za nájom 2017-2018 za nebytové priestory areál kľúpaviska tým, že sa urobí kompenzácia nájomného s príspevkom na rekonštrukciu kúpaliska. Kompenzácia nájomného a príspevku obce na rekonštrukciu kúpaliska. Čiže oni sa budú, vy budete kompenzovať, naša účtovnička Martin Špižanová, dobre Martin? A tvoja účtovnička, oni už sa dohodnú, ja teraz tiež presne neviem, že jak sa robí tá kompenzácia. Čiže či my dáme príspevok 21 000, a tým svojím nájomy sa to vykampancie. To už ktorý sa to urobí. Neviem, máte nejaký lepší návrh? Vysklade nájomného. Nedoplatok za roky 2017-2018. Nedoplatok nájomného s príspevkom obce Veľké Úľany na rekonštrukciu kúpaliska Modrá perla. Po výške to je tu 21 034,80 €. Súhlasíte s týmto návrhom? Pokiaľ áno. Návrh na uznesenie, kto je za prijatie takéto uznesenia, keď niektoré veci tam už opravíme, sadneme si k tomu.
nemyslím teraz v hodnote tým, že odpúšťam, ale možno formuláciu. Dobre, v texte. Takže kto je za prijatie takéhoto uznesenia, aby sme odpustili nájomné medzi 17-18, kompenzujeme tým, že to bude náš príspevok obce do rekonštrukcie kúpaliska. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dvihnutím ruky, hlasujte. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto. Držal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že jedno vlastne odsúhlasené. Prejdeme ďalšiemu bodu, v bode rôznom. Návrh na vymenovanie členov školskej rady materskej školy s vyučovacím jazykom maďarským. Končil mandát jednotlivých členov, a to či už zo strany obce, či už zamestnanca obce, alebo poslanca. Niektorých v radách máme, v školách máme viacej, v školách máme dvoch poslancov a dvoch zamestnancov obce, a v materských školách máme po jednej osobe, či je to jeden poslanec, alebo jeden zamestnanec obce. Takže tam končil mandát, doteraz tam bol Šarcel Kristián. Tuto je za zriadovateľa, hej. Takže otváram diskusiu, koho navrhneme. Bol tam doteraz Kristián Šarcel. Na pracovnom dá boli sme na hrvim? Už nejaké boli. Áno, boli tam bol sa ty a boli tam ešte pani poslankyňa, takže budeme hlasovať teraz o tom tajnom hlasovaní? Tajnom. Nemusí byť tajné hlasovanie? Nechcete tajné hlasovanie? Nechcete ja. Ale som súčasť prekajú, aby ho mal do školkárskej, do školy. A keď bude do školy? No, ja by som vedel predstaviť. Takže ty si potom nechcel pracovať v školke ďalej. Dobre, sú aj iné návrhy s poslancov, takže hovoríme o materskej škole. Takže je tu návrh, áno, pán poslanec, si páči. Ja som mal ten zažitý systém, že kom tam chodia deti, tak niekto je s tým spojený skôr takého poslanca. Dobre, máme tu jeden návrh. Či máš ďalšie návrh nejakého ďalšieho poslanca? Pokiaľ nie, tak budeme hlasovať. Prečítaj to. To je mandát, čo ma ide od roku 2018. Maďarská škola, tam je za zriadovateľa. Dobre, máme to. Takže návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 18, podľučka OZ, lomeno 2018, bod číslo 11, písmeno E. Obecné zastupiteľstvo vymenúva člena školskej rady materskej školy s vyučovacím jazykom maďarský, s kým Rita Straka Bičan. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia?
vyhnutím ruky hlasujme. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto zdržať hlasovania? Jedna osoba. Ďakujem. Pani poslankyňa sa zdržala. Konštatujem, že sme schválili. Ďalšia zmena člena školskej rady pri ZŠVM a zároveň aj odvolanie. Za člena školskej rady základnej školy s viacerými odsielacím jazykom maďarským Mihaja Boršoša potrebujeme navrhnúť poslanca a zároveň odvolať pani poslankyňu, bývalú poslankyňu Vietu Aponievu zo školskej rady ako zamestnankyňu obce. Skúsme, tak dávate návrhy do školy, takže padol tu návrh pán poslanec Kristián Šerce, nech sa páči pani poslankyňa. Ja sa chcem len opýtať ešte predtým, čo budeme dávať návrhy, tam ešte funkčné obdobie rady školy neskončilo. Tam ešte riadne funkčné obdobie. Chcem sa spýtať, takisto je tam 11 člena rada školy? Áno. A tam tiež idú dvaja za zriadovateľa, myslím, že obecného úradu a dvaja za poslanca. Dobre, tak ako som ešte povedal. Dobre, takže dvaja zriadovateľia sú ešte tu akcie. Takže pán Hlavík na zriadovateľa. Tak už máme skôr, ktoré som navrhla. Zároveň odvolávame Ivetu Lapeniu. Čiže... Môžu nám poliť, udiať aj koncepciu Lapia, aby to dať aj rozvojek. Akor to nám poliť, aby aj koncepciu však. Podom. To je to mášik návrh, to je hlavný hlavný a máša, vaša ta žatlek. Ale také telo šlo tu. A ešte jeho šlo tu bolo to. Šacel Kristián, mášik telo šlo tu bolo to. Alpo dám ešte, môžete byť obchod ebe šoren do fokum sovozny. Čiže poradí, budeme hlasovať. Dáva hlasovať, kto je za, aby do školskej rady ZŠVM bol navrhnutý pán poslanec Kristián Šercel, kto je za, vyhnutím ruky, hlasujme. 1, 2, 3, 4. Máme zapísané? Kto je proti? Nikto? Zdržal sa hlasovania? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 11, áno, 1 chýba, chýba nemáme. Konštatujem, že návrh neprešiel. Idem ďalší návrh. Kto je za, aby do školskej rady bol navrhnutý poslanec inžinier Pavol Sáraz do rady ZŠVM. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutie ruky, hlasujte. 1, 2, 3. Takže traja za. Kto je proti? Nikto? Zdržal sa hlasovania? Malo by byť 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže sa páči. Ďalej diskusii. Iné návrhy. Viete čo, ja by som navrhoval Sáraza. Naozaj. To keď už takto neprešlo, aby sme netiahli čas. Tak... Dobre, mám naozaj návrh. Pali Sáraz, má niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Kto je za, aby do rady školy, základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským bol navrhnutý, bol odsúhlasený ako člen rady Sáraz Pavol. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujte. 4, 4, 1. Dobre, budem mi vykať. Ja som tam poníle, takže nebude. Takže nám nebude, ale to ani nebude dávať hlasovať. Keď to nie je také, aby sme to museli teraz rozhodnúť.
keď sa to dá, tak by som to určite nemal ešte odročiť. Keď to nie je také dôležité, že to bude súhlasovať. Je to dôležité? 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 Ďalší mal by som mal pýtal urobiť predstavku a potom ešte raz nájde. Ďakujem. A niekto nejaký iný návrh? Čas je aký návrh. Dobre, takže vyhlasujem 15 minútovú predstavku. Dobre, poslankyne, poslanci, takže budeme pokračovať našom rokovaní. Na prestávke. Takže vrátime sa k bodu 6, a to návrh člena školskej rady pri základnej škole s vyučovacím jazykom maďarským. Takže nech sa páči, otvárať tomuto diskusiu. Máme nejaký návrh, pani poslankyňa Miklerová? Ešte predtým, než by som potvrdila návrh, tak by som sa chcela spýtať pána poslanca Kristiána Švecla, tým, že som ho ja navrhla, že či myslel vážne jeho druhý návrh, že by chcel podporiť Pála Sárca. 100% nie. Dobre. Pálovi chodí, vlastne chodí tam dcera, takže nemám s tým problém. U mňa, ja ešte boli sama školkára, tak... Tak ďakujem pekne a tým pádom sa prikláňam k argumentu pána poslanca Lenčeša a takisto podporujem návrh. Ďakujem pekne, mi sa páči ďalšie návrhy, pripomienky. Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 18. Návrh na uznesenie číslo 18 Čoľudka OZ lomeno 2018 bod číslo 11 písmeno F obecne nastupiteľstvo vymenúva za člena školskej rady základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským Mihaja Boršoša, Boršoš Mihaj, Maďar Tanitávšiňa v Veľkých škole pána poslanca Pavla Sáraza a zároveň odvoláva Ivetu Aponiovú zo školskej rady základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským Mihaja Boršoša, Boršoš Mihaj, Maďar Tanitávšiňa v Veľkých škole. Kto je za prijatie takého uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujte. Takže 9 za. Je niekto proti? Niekto zdržal sa, niekto hlasovania? Pani poslankyňa Najšová. Ďakujem pekne, konštatujem, že pán Pavol Sáraz bol zvolený do školskej rady ZSVJM. Toto bol posledný bod, bod je rôznom. Skôr než prejdem k ďalšiemu bodu, a to v diskúzii, tak predsa by som mal návrh na základe toho, že pani poslankyňa Miklerová ma poprosila, že nakoľko už v januári máme akciu, a to fotbal, po fotbale, halový turnaj o pohár starostu obce, že ona potrebuje už mať tam funkčnú komisiu, tak predsa by som sa vrátil k tomu bodu, kde sme odsúhlasovali členov komisie. Takže, takže by som dal slovo ešte raz pani poslankyne, máš návrhy na členov, nech sa páči, máš slovo. Áno, ďakujem pekne za slovo, ešte raz sa ospravedlňujem, došla som z práce. A v prvom rade by som sa chcela vyjadriť jednej veci, a to k tomu, že sa chcem poďakovať bývalej komisii za spoluprácu. Ja som osobne hovorila už aj s pánom Zoltánom Marišom a hovorila som osobne aj s pánom Čabým Radvánim. Ešte som nehovorila s pánom Tiborom Čemezom poslancom.
Chcela by som sa ti osobne takýmto spôsobom poďakovať za spoluprácu, keďže viem, nakoľko si vyťažený aj rodinne, aj pracovne, tak som ťa oficiálne do komisie tentokrát nezaradila, ale v každom prípade si vážim tvoje športové aj názory, aj v podstate pomoc tej aktivite. O každej aktivite budeš informovaný aj ako poslanca, aj ako odborníka na športe. Rada uvidím, ak to príjmeš. Ďakujem pekne. No a návrhy na členov komisie sú ešte raz. Zoltán Lenčeš starší, Viera Mancalová, Zoltán Lenčeš mladší, Jozef Stracha mladší, Iveta Afoniová, Jan Torňaj alias Rypa, už sme vedeli, o kom ide, a Vladimír Borovský. Ďakujem. Má niekto z poslancov nejaké návrhy, pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie je, návrh na uznesenie číslo 13.OZ/2018, bod číslo 4, obecné zastupiteľstvo v bode E schvaľuje. Členov komisie športu a telesnej výchovy, a to Zoltán Lenčeš starší, Straka Jozef mladší, Mancalová Viera, Zoltán Lenčeš mladší, Iveta Aponieva, Jan Torňaj a Vladimír Borovský. Kto je za prijatie takéto uznesenia, dvihne tým ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ďakujem pekne. Ideme ďalšie v bodu, to je diskusia, nech sa páči. Panie poslankyne, páni poslanci, diskusii. Egy ideig a projektková službára, vagy egy bizonyos időre, vagy teljesen egy évre, kettőre. Már csak az végett, hogy ha járnak, elmennek az ember kirándulni, vagy rokonokat, hogy ez is bebiztosít valamennyire ingatlanul. Igen, köszönöm szépen. Lehetséges csak ezt komolyan azt kell gondolni, mert mi a szerződést írunk, szerződés nélkül igen. Ilyen oszabdó dolgozó lehet, mert ha megtörténik valami, és az ember megtörténik, kérem, hogy 20-30 eurót, azért, hogy mi fogjuk majd őrizni a hazának, és ne a Isten kilopja, akkor mi feladni kell. Lehetséges, én de már megy a Laci éjjelenként a kastély, a tűzoltós, tehát a golfpálya, ezek mind például annak kötre, de megmagyaráztam nekik, hogy oda megy, csak nem tudjuk még garantálni, hogy mostan 2 percen belé, vagy 4 percen belé, vagy 5 percen belé, vagy 10 percen belé. Éjjelenként rengeteget megy ki, ez mindig jelenti, hol volt, mikor ki. De elkezdtem ebben gondolkozni, mert megmondom, mi van, itt van a benzinkút, a Jókai úton kétszer kiadta a benzinkút. Mi amúgy csörgött a Lacinak, csörg SMS-t, jött neki, és Laci azt mondta, én négyen fél harmadban mentem lefekülni. Fél harmadig kint voltunk, azt mondja a faluban, egy pávó, és utána elmentek, lefekült, azt mondja, és neki pittyegett a SMS, hogy ment. De egyszerűen nem tudjuk garantálni. Második esetben, megint csak SMS, és úgy keltette fel, mert mielőtt utána nézik, állítólag csörgettem, most már úgy csinálták, hogy SMS is megy, és csörget is. Csörgette észbe, és galantán, de mire galantáról kigyűnnek, azt tudjuk, hogy mennyi idő. Különben második csörgésnek közben mennyi Lacinak, Laci azt mondta, hogy nem maradt, hogy nem csörgött. SMS jött még, de csörgni nem csörgött. Harmadik csörgés ment a valami fölrepnőre galantán, és annak becsörgött, akkor ő fölvette, és hívta a poliatkolárnak, itt a legközelebb.
amint csörgött Laci, felvetteni kell a... Felvette Laci, 5 percen belül ott volt a micsoda, a basic oda, de nyilván is ment volna időbe, mert 4 perc alatt akkora profik voltak, hogy betölték ablakot, a stirok minútamból. A stirok minút mikrad is ökkó, csocsokotrökkó, jalkóval, nyelven csocsokkó. Zobrali, Lomeko, Vani, Kuklák, Rozbili. A stirok minút kicsisztili, hol is. Úgyhogy csak azt akartam elmondani. My nemáme takú SBS-ku, že ozbrojeného, ktorý príde na miesto činu. Teda čo by tam urobil? Zobrali, že oni boli štyria, ktorí teraz skradli. Došli by tam Bodur bez zbrane, bez ničoho, čo by tam bolo? Možno by ešte štyria by ho tam spacifikovali a zastavili. Lebo my hlavne, viete, že tá poriadková nášho slúži jednak preventívne slúži, chodí, jazdí, sleduje a tak ďalej. Potom chodí na naše objekty, čiže obecný úrad Kaštiel, základná škola a tak ďalej, tam ide, preveruje, pokiaľ je signalizácia, ide. Lebo je to náš objekt. A vieme, že on není ozbrojený, nemá tieto predpoklady, vyškolený musel byť. Nemohol by byť 24 hodín na telefóne. Jedného človeka takého platím, lebo ja hovorím, že preventívne pre nás je dobre. V noci nemusím ja stávať, alebo no teraz to bol zástupca do Istraka, keď nám išla signalizácia na obecnom úrade, no koho pošle, pacientičku niektorú, poď sa pozrieť, prečo je signalizácia. Dovtedy som chodil vždy ja. Potom, keď nie, tak potom, ale teraz by napojené, všetci sú napojení na poriadku. Je to dobrý nápad, ale to by už potrebovalo viac peňazí, urobiť jednu, čo som hovoril, či už obecnú políciu, alebo nejakú SBS-ku, našu vlastnú, ale tam potrebuješ minimálne 4-5 ľudí. Lebo slúžiť môžu len 12, nemôže 24 hodín slúžiť, 12 musí mať po určitých 12, jeden deň voľna, jeden potom musí mať nejaké 2 dní voľna, nedá sa byť jeden so 4 ľudí. Ale preventívne, akože, ale nie je takou zárukou, že príde mi domov z dovolenky a povie mať vykladnutý dom. A povie, že a my bolo to poriadku, a my nejaká to poriadku. A u mňa vyrastie taká hlasu. Dobre, treba to premyslieť. Jú a zaujútlet, orada, ilyen módon čo. Hoťa zmentek, a vám nejak megmondol, igen, rákoť, hát ide. Arra ide. A druhú, akkor ott vagyunk. Nyugodtan, nem nincs problém s tým, aby sa napojili na poriadku. A potom, keď prídu domov, to vypnú, lebo potom bude chodiť nejaké tuto do centra, do potravy, alebo ešte bola tam malička predajňa, kde bola babka nemenovanej osoby, takže ona chodila vždy zle zaťukala kód a tam furt bol poplak každý deň na Fajront alebo ráno a vždy tam Laco letel. Tak úsne, môže byť taká dohoda, nemáme tý problém. Nech prídu, dobre, či už za mnou, alebo za hodorom, nakodujú, ale my si musíme to vysvetliť, že neručíme to. Jasné, veď. Jo? To má odpýtušiť, mám nejakú teda. Lebo viete, dneska je taká, oni majú takú techniku, keď sme načetli tento problém, že tí špecialisti, ktorí robia tieto super vykrádačky, majú takú rušičku vojenskú, že nie ruší signál, ale ruší elektriku. Normálne taká silná rušička, že vám zastaví elektriku, zablokuje. A akonáhle nemáš elektriku, tak nič nefunguje. Sice niekde sú záložné troje baterie. Lebo ja sme sa informovali o tom, že čo, kde, ako elektrikou je problém. Aj od baterky, keď naruší tú elektriku, tú prípojnú, prípojný kábel, tak ti naruší, že ani zo záložného zdroja nikde. To je keby vypne sa tý obrazovka, nič, ani zvuk, nič. Ďakujem. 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 Ez visszatérő, akkor a lényegében ott a kamerák nem is tudták őket fölvenni, feljátszani? Hogy körülbelül legalább lehetne látni, milyen magasságú férfiakról volt szó, vagy nőkről, vagy nem tudom. Hogy valami alapján... Én csak a micsodáról beszéltem, hogy jakotó bíva, szú, existuje, také rusicsi, kint a nyebói.
Ezek nem voltak. Ezek voltak. Ja, kuklákban voltak, négy, meg is volt a leve, volt takkúva, négy perc. Na, mert a fővette. Jaj, jó, én elnézést, hogy ilyet elveszem, hogy nem lehetett őket, mert ilyen szerkezetet használ. Mondtam, hogy létezik olyan is, hogy vannak olyan csapatok már annyira specialistának, hogy olyan erős katonai rusiskaik van, hogy egyszerűen még a villany is beblokkul. De itt a benzinkóta nem előtt. Tessék, diszkúzióban, egyszer vagy a diszkúzió, tessék valami. Mi szeretnék a csapatoknél ez a biztosítása, meg a... Én javasolnám a községi rendőrséget, mivel hogy ők meg tudnának bizonyos összeget keresni magukra, mert ahányszor megállunk a teherautók a kultúrház előtt a parkolóba, azok egy hét alatt szépként tudnának keresni a valónak. Amikor ki van téve ott a tárgy, hogy csak személyautók parkolhatnak, mivel ott nincs alapozva a rész a parkolóra. Én javaslom azt, hogy a közeljövőben nagyon-nagyon gondolkozunk el az a legyenkösségi rendőrség. Továbbá szeretném megkérdezni, hogy létezik-e olyan, hogy nem ez ki és Lobodi. Mivel a kultúrház onnan rajta volt a Námeszkét Szlobodi, és több firma, akik a tisztában vannak, úgy mondanak bejelentkezve, hogy Námeszkét Szlobodi. Hogy akkor visszaétegyük, ne tegyük, vagy hogy alakuljon ez, ezt szeretném kérdezni. 48-as sírokat lassan itt a március, szükség volna felújítani, szintén el kellene gondolkozni, hogy a kazinak megbízást adni rá, hogy amire lesz a márciusi ünnepség, az a sírhalom volt legelőször felújítva a község részéről, mivel tudjuk, hogy a község támogassa a kulturális örökségnek a fejlesztését és a megőrzését, akkor újra kellene a 48-as sírhalmokat felújítani. Továbbá szeretném megkérdezni azt, hogy a krónikát, amit a krónikásunk jóvá hagytunk már, hogy a községi oldal, internetes oldalra fölre lehetne tenni egy blokk alatt, hogy a krónika, és akkor írnánk azt, hogy ez a év, az a év, az a év, és akkor volna egy a népek számára is elérhető krónika. Továbbá szeretném megkérdezni vágérozást a Vajdánál, Vajda szerette volna bővíteni a lotoszleiket, vagyis hogy azt a vágját, ami alatt egy halastala, hogy sikerült-e valamit intézni ezzel kapcsolatban. És meg egy kérdésem volna, amit a Krisztián a Brittát kért meg, hogy a Burgon Mihályt kérdezte meg, hogy lesz-e vele foglalkozva, vagy a közeljövőbe, mivel hogy van érdeklődés a község részben, a lakosok részben. Ez összes köszönöm. Valamelyik dolga tudok ötten felelni, és amit nem tudok felelni, akkor a következő ülésen, jó? A bárki az olyan kapcsolatban, olyan alapotban van, hogy van a projekt, a projekthoz már hozzászólt a Zsiótnél Prostredje, a Köszni Uradatból Zsiótnél Prostredje, a Tinam Dali Podménkények, Pegy Podménok, és több adott pracovat is adott projektu, Koko, presne koľko sa vyťaží, čo sa vyťaží a kam to pôjde. Čiže ja som informoval Vajdu, že musí to vypracovať projekt aj na to. Potom odbor životného prostredia v Belente nám v ďalšom bode dali, že musíme vyžiadať súhlas alebo stanovisko slovenského vodohospodárskeho podniku, správcovstvo Šamorín. To sú tie povodie, povodie Dunaja, povodie Váhu, povodie Dunaja. Stanovisko, nakoľko oni sú tiež taký dotknutý orgán tomu. Takže od nich nemáme ešte. Dneska som akurát hovoril s riaditeľom, hľadal som mu. Vysvetľoval, že to tiež nie je taká jednoduchá vec, lebo keď sa ide niečo vyčistiť alebo ťažiť, oni takisto čistili rieku Čierna voda a nepýtali súhlas alebo vyjadrenie
od západoslovenskej vodárenskej spoločnosti, čiže štátny podnik, nežiadal západoslovenskú vodárenskú, lebo ako náhle vyčistili tú rieku, čo vyťažili, že tam troška narušia tie spodné vody, tie aerovlášok, čo to je, prúdenie spodných vod, že oni mali taký problém, že pán starosta, rádate s tým, že my vám dáme stanovisko, ale určite budete museli ísť za západoslovenské vodárenské. Tak som informoval dneska pána Vajdu, aby s tým rátal, že nech on pobehá všetky tie dotknuté orgány. Až keď budeme mať dotknutý orgán, tak som povedal aj to, keď si nemyslí, že vyťaží to, čo vyťaží a že len takto zoberie niekde. Lebo keď sa vyťaží z toho nie štrb, povedzme, že aký je účin. Keď čistiť len a rozšíriť a zeminu, tak tým pádom, keď to odtiaľ vyťažia, tak sa stáva odpadom. A likvidáciu odpadu on musí povedať, že keď sa vyťaží odtiaľ, ja neviem, 1000 kubíkov odpadu, kde bude likvidovať tých 1000 kubíkov. Lebo on povedal, že pôjde to z Marekovi Javerskovi tam na ono, ale ty si odpad tam dávať. A odtiaľ potom sa niekde predá, ale čo chceš predávať? Nemôžeš predávať odpad, nemôžeš zložiť odpad tam. A že taká je to legislatíva. A bola kedy obec ťažila, alebo MNV, bagre, to bagrovisko, ale čo bolo za socializmu, to už dneska neplatí, bohužiaľ každý chráni každé. Takže momentálne, čo sa týka bagrovania, to je na dlhé lakte, čiže tam musíme to, až kým nebude všetky papiere, všetky dotknuté orgány, tak dovtedy určite nerozšíri ten bager a nevyčistí, lebo to barno a neviem čo všetko aj odtiaľ to chce, a to dať do pôvodného stavu, jak to bolo také veľké. Čo sa týka Urnového aj, tak v mojom programe na tieto 4 roky je tam Urnový háj. Dokonca Urnový háj som mal aj v minulom programe, ale nestýva sa. Toľko bolo tých europrojektov a rôznych projektov, že to sa už nestýva. Takže určite budeme, hovorili sme o tom, je to naplánované v rámci toho volebného obdobia určite. Ja si myslím, že to není v dnešnom rozpočte, čo sme odsúhlasili tamto. Takže ja si myslím, že na ďalší rok. Nejaké plány mám, na Urnový háj, nejaké výkresy, ale hovorím, nie je to vysúťažené, nie je to dané, že presne také a také chcem. Boli sme pozrieť, ja som osobný bol aj Sladkoviče majú, ja som bol na východe v Košiciach, som videl Urnový háj, v Bratislave som videl Urnový háj, je ich strašne, a potom po interne som hľadal, sú strašne rôzne druhy. A chce, jedno je isté, že chceme to dať, jak je dom smútku, keď sa pozeráme, pred nami je dom smútku a cez ten chodník sprava, tam do rohu, kde býva aj taký kontajner, alebo tam by to mal byť ten Urnový háj. Určite je potrebný, lebo už avizovali ľudia, že by bolo vhodné, aby sa mali ten Urnový háj. A ešte otázka tam bola, či existuje námestie Slobody? No, námestie Slobody neexistuje. V registri Banskej Bystrici absolútne námestie Slobody neexistuje. Čože tie firmy, ktoré majú tam výstave, budove výstavu, majú námestie Slobody, tak to je všetko neplatné. Aj mali problémy s tým, aj niektorí už majú. V registri Banskej Bystrici neexistuje. Toľko. Dobre, z mojej strany, nech sa páči. Môžem kurene z Vysvetejra, ešte už to odzokla tá šalvoka kýkala na mestie Slobody Romana Gwen, tvoja odzokla už kejli jazyk, a nekova gulantus to tá šo, ktorý je hlavná rodenie na chvíľa. Neviem, nekýkajú kejli peniazy, ja mám firma Distal, čiže jedinka Lizuska tam by mala by mohla požiadať a zmeniť si sídlo. Nie sídlo, ale názov. Názov sídlo. Názov sídlo. Lebo oni, keď idú tam do prenájmu a tam majú firmu, niekto pôjde do prenájmu, tak na základe toho, najako tej nájomnej zmluvy, kde je napísané, ja neviem, názov firmy, tam ste Slobody a oni tam prenájmu a tam si založí firmu, takže tam má sídlo firmy, tak tým pádom. My sme až oni vedia, lebo oni to už vyvolali. Pred dvoma, pred rokmi boli obrovské problémy, tak sme jej vysvetlili, že sme boli domácké vysvetlice, tam neexistuje takéto názov.
Konkrétne ja som mala s tým problém, lebo klienti prišli, doniesli mi súhlas, umiestním sídla spoločnosti a tam bolo napísané konkrétne, že na námestí Slobody, vlastne, že ulica námestie Slobody. A proste v registri to prešlo, lebo obchodný register všetko zapíše, čo im predkladáme, akože v úvodzovkách, lebo oni to neskúmajú, či to existuje. Ale potom, keď dávali napríklad tuším, že nejaké daňové priznania alebo niečo také a potom to akože ukazovalo, akože chyba je tam, že neexistuje tá ulica, respektíve námestie neexistuje. Tak uvidíme, neviem. Potom to prišlo podľa súpisného čísla a viem, že s tým mali problém, lebo potom mi volali, že čo s tým teraz. Ja som im hovoril, Irenke som hovoril, spomínal, že nech si to zmenia. Lebo to patrí všetko, kultúrny dom je ulica hlavná. Takže oni by mali patriť normálne pod hlavnú. Ďalej do diskúzie, nech sa páči. Teraz presne koľko máme financií, či sme na to rozpočtovali, však sme odsúhlasili teraz rozpočet a uvidíme finančne, ako na tom budeme. Neviem, akú máte predstavu, koľko môže stáť rekonstrukcia, si myslím, že čo tam potrebujeme, možno prepísať mená, nie, aby bolo lepšie vidieť. A to sú všetko takéto, nemusíme rozpočtovať takéto drobné veci, to v rámci či už cez VPS, alebo v rámci inej položky, tam môžeme dať. Nemusíme konkrétne takéto. Dobre? Kesená? Takže pokiaľ nemá nikto? Ešte. Tybo? Môže celý deň panrieva, celý deň utakot. Mektotelika na toto, bozotok tu ne. Celý ten nám atlátal to uvidíš, že to neradí o plán. Môžete šmutko neta vás na ľuva, co kášom sa jedne konia, ten nám atlátal to, to dielom ne. Tome nám to vieme, že dajú mektolita mi a Vyku za hálo mi tak opravdu. Akkor hét, most csak hét valamelyik, hét valamelyik, hét valamelyik, hét valamelyik. Jó, köszönöm. És még ugye az iskolánál lesz-e valami ez a sebességkorlátozó, vagy ez a kamera, hogy lesz-e vele foglalkozni? Iskolánál? Iskolánál, igen, hogy lassított, hogy fogja mérni a sebességet. Miért ott... beszéltünk el? Nem, csak kérem, nem. Hogy lesz-e? Ja, javasolt, akkor javasolt, hogy legyen valami mérő. Én köztem ott tanultam. Azt már mondtuk, hogy projektokat fogunk csinálni, ezeket a átkelő helyeket is, és abból valójában lefékezzük, de aztán, hogy a mérő, nem tudom, hogy a mérő, ha lehet aztán én valami is tapasztalatban úgy látom, hogy ki van téve a 40-et, de akkor is mennek is 60-at, mutogat 60-at, 70-et, 50-et is. A mérő még embereket nem fékezik rá, főleg a hatkelő helyek legyenek, az a fontos. Viszont van egy két intelligentné, amit to videli aj počas dňa, aj za svetla, aj za nočného videnia, alebo aj neviem, sťaženého videnia, tie prechody hlavne aby boli, čiže aj pri škole. Hovorili sme o tom, že mal by byť ten prechod aj ďalej troška, tak sa odbáča na Kaplnsku, neviem, či to budú vedieť, lebo je to štátna cesta. Chýba ten prechod tam, jak býva Repka, tam je autobusová zastávka, tam chceme prechod dať. A prechod ešte bolo byť tam vzadu, jak, bude, jak sa odbáča, a tam ešte jeden prechod. Bude chodník. Ale my to musíme vypracovať, my musíme tieto projekty a dať to VUC,
že tieto žiadame, lebo to bude ich investícia, ale oni tí nebudú súhlasiť, nie je tak, že my to zafinancujeme, lebo cesta je ich. No a potom ešte, ak sa ide na Jomku, on pri Irisku, tam ten posledný dom prejsť na chodník, ktorý ide do Ekoosady, tam bude ďalší prechod navrhnutý. No ale to všetko musíme aj pre projekty, takže plánujeme. Ten meraž rýchlosti, ináč nie je to veľký výdavok, ale neviem, či má to zmysel tam dávať. To stojí nejakých, neviem, 1500-2000 eur. Lebo malo by to byť také, že by to malo byť aj nahrávané potom aj kamerou, aby sa videlo, ale neviem, či to musíme zistiť, či právnici alebo policajti, či povedia, či je postačujúce na to, že keď kamera sníma, že prebehne auto a miesto 40-ky tam bude 65, kamerou pozrieme a bude to na kamere, že bolo to G a neviem čo, či im to stačí, keď to im pošleme, či je postačujúce na to, aby naplnil kustkovú podstatu priestor. To neviem. Ale môžeme o tom hovoriť a budeme rozmýšľať a budete o tom vedieť. Čiže keď začneme tie projekty robiť, bude návrh, tak doneseme sem a budeme o tom a potom poviete, či treba ešte ďalší prechod, alebo tuto dajme tento, tam dajme tamto a budete sa môcť vyjadrovať aj vy tomu. Dobre? Ja sa dám. Mám Mikuláky na tie rieša? Nech sa páči. Ja len na záver, pokiaľ by som nerušil pánom poslancov. Moje meno je Marian Karkuš. Ja by som sa chcel tak, ako Jožko povedal, takto verejne prihlásiť pánovi predsedovi komisie Márišovi. Mám právnické a ekonomické vzdelanie viac ako 25-ročnú prax v obidvoch odboroch. Rád by som sa prihlásil za kandidáta do finančného výboru. Dobre, ďakujem. Komisie, pardon. Ďakujem. Dobre, nech sa páči ďalej niekto. Niečo? Môžem sa spýtať na tie prechody? Či prechody by nemali byť napríklad na všetkých tých, čo sú väčšie križovatky, je tá krížna naša, alebo pri Cintoríne, tam je zastávka, je prechod, ale potom na tej, čo je prvá ulica, či ako sa je... Fučíková. Tak či tam by nemal byť napríklad prechod, keď už sa tu bavíme o prechodoch? Je to do... U vás je, tak krížna tam je. Ale tam je pri... Na hlavnej, ale na tej vedľajšej ceste, či by, lebo to je hlavné, nie? Keď idete po ľavej strane smerom do dediny, z tej krížnej, nie je prechod prechodcov. Čiže ten, kto ide pešo na ľavej strane smerom donútra do dediny, tak z krížnej... Z krížnej, keď idem von. Von, tak na tej krížnej, na tej strane chodníka nie je prechod prechodcov. Na tej, čo, kde bývame. Je to dosť veľká križovatka a niekoľko dopravných hnevov. Z krížnej, keď idem von. Tak na tej strane, na tej krížnej ulici. No až prejdem po chodníku, idem... Ale prejdem po hlavnej ceste, keďže domy sú aj na tej strane, zo strany krížnej, idú od ihriska. No. Tak nemajú možnosť prejsť na druhú stranu, ale musia ísť cez cestu a tam nie je prechod prechodcov. Čiže idem ja... Áno, na tej strane, ako idete z križnej von na hlavnú, tak tam by chcelo prechod prechodcov... Lebo veľa ľudí tam prechádza pri tej soche. Ale započíme pred sochou, jak je, tam je chodník, tam je, kde býva opor. Áno. No jak tak bývate vy? No, po chodníku započíte tu ľava. Ja viem, že tam je... Ale... No 7 metrov a idete cez prechod. Ale je na hlavnej. Ale keď hlavnej, na strane ako je Gunda, Vito, proste od ihriska, na tejto strane na ľavej do dediny, tak prídu na koniec chodníka. Áno, a prejdú cez obecnú komunikáciu. Áno, tam. Je frekventovaná taká... Dálkej žovačka. Jasne, že nie je až tak. Ja sa pýtam, že či na tých počín, alebo... Ja si myslím, že ja som tam býval 20 rokov. Ja však to Poprosím, dobre, už začali sme všetci rozprávať na križok. Môžeme sa opýtať, ale ja si myslím, že to je tečková križovatka a pozdĺž hlavnej cesty, neviem si predstaviť, či ale na to sú komisie, môžeme sa opýtať policajtov, ja s tým nemám problém, ale potom by sme museli, viete, koľko je takýchto ulíc, ktorí vyústujú na hlavné cesty, všade prechody, neviem. Ale zase na to odborníka opýtame sa, pozrieme sa, prejdeme celú obec, kde hlavne sústredíme sa na prechody, nech povie odborník, ktorý tým robí projekt a tak ďalej, že kde on navrhuje prechody. Ale bereme to, bude to v zápise, takže... Tie väčšie križovatky hlavne, kde sú. Dobre, ďakujem.
Nech sa páči, pán Horváth. Ja mám skúsenosti s týmito dopravnými značeniami. Chcel by som len podotknúť, že takýto projekt stojí okolo 250 eur v rámci vypracovania a potom tam treba len súhlas správcu komunikácie, že ak ide o hlavnú cestu, tak je OC. A v podstate, keby to malo ísť na investíciu obce, tak v podstate to je všetko. Čiže ak obec zainvestuje takéto prechody alebo nejaké zariadenia, tak z hľadiska povolovania je to len dopravná inšpekcia, krajský dopravný inšpektor a určenie dopravných značiek a súhlas vlastníka alebo správcu komunikácie. Neviete, takže toto cenovo je... Čo je 250 eur? Čo stojí 250 eur? Projekt organizácie dopravy doplnených dopravných značiek. A ostatné veci? Jaké? Sú vlastné stanoviska? Nemyslím. Ale hovorím, že keď obec zainvestuje prechody, že proste nátery alebo dopravné zariadenia, tak samotný povolovací proces projektovej dokumentácie a povolenia je drobný náklad. To som nechcel podotknúť k tomu, čo ste hovorili, že ak bude projekt, tak tá dokumentácia nestojí tak veľa peňazí, že to je zanedbateľná čiastka k tomu, aby sa postupne urobili a doplnili prechody prechodcov. Dobre, 250, jeden prechod, nie? Jeden. To... Nie, jeden projekt. To môže byť celé územie, celá zóna. Mm-hmm. Nie je to drahá záležitosť. Poznáme takého projekta, to kto urobí? Poľko som rád, keby si mohol dať kontakt, dobre? Ďakujem. Ešte niekto? Ďakujem. Tak uzatváram bod číslo 12, diskúzia. Záver, ďakujem vám veľmi všetkým za prítomnosť na dnešnom zasadnutí a najbližšie zasadnutie verejné vo februári. Mám pri seba mobil. Tak sa tešíme na vás. Ďakujem. Dobrú noc.